Predstavujem vám moju vychytávku. Je to v podstate šňúrka na krk na uchytenie mikrofónu od DJI, konkrétne MIG Mini. Táto myšlienka vznikla hlavne kvôli tomu, že potreboval som mať mikrofón na krku, s tým, že keď som si to dal na nejakú šňúrku, tak ten mikrofón sa pretáčal, bol v akejkoľvek inej polohe, ako som chcel. Z toho dôvodu ma napadla takáto malá drobnosť, vyrobiť z kože takú platformu, na ktorú sa ten mikrofónik klasický klipom prichytí. A to je celý tá platforma. Mikrofónik sa tam tým klipom len prichytí a už je na svojom mieste, ktoré nejakým spôsobom nezmení ani pri chôdzi, ani keď človek niečo robí, alebo proste pri žiadnom pohybe mikrofón už nemení svoju polohu a je stále na svojom mieste. Najlepšie v strede tela, aj keď človek otáča hlavu doľava doprava, tak aby ten mikrofón kvázi mal stále takéto sústredené snímanie. No a teraz sa vlastne pozrieme na proces výroby takejto malej srandy, ktorú zvládne ktokoľvek, ak má nejaký kúsok kože a nejaké to základné vybavenie. Ako prvú časť budeme potrebovať kúsok kože a samozrejme urobiť si papierovú šablónku, asi ako by to malo vyzerať. Kožu odporúčam takú pevnejšiu. Na tej koži potom bude dobré si vyhľadiť aj zadnú stenu, aby bola čo najhladšia a nerobila hluk pri pohybe, pri otieraní o tričko a tak. Takže v podstate nájdeme si nejaký kúsok kože, ktorý bude optimálny, takže tu by to mohlo byť. Mali sme to v týchto miestach, tak toto bude celkom v pohode. Obkreslíme si šablónu na ten kúsok kože. Označíme, kde budú dierky. Tak. A už len to vyrezať.
Tak. Ďalší krok bude urobenie dierok. Takže urobíme si dierky v miestach, kde budú oblinky. Tak. No a túto časť musíme vyseknúť. Na vysekávanie používam takéto jednoduché čepielky z Číny. Tak. Keď máme vyseknuté, čo sme potrebovali, tak si tu ešte urobíme výrezy. Toto bude slúžiť na to, aby sa tam zmestil klip mikrofónu. A nenahyňalo celý mikrofónik smerom dopredu, tú vrchnú časť. Keď si to pozrieme, tak mal by sa tam pekne vmestiť klip celý. To znamená, že celý klip, aby tá plocha bola podľa možností čo najrovnejšia. Hej, tým pádom nám ten klip, teda mikrofónik, bude držať pekne rovno. Hej, v opačnom prípade by to robilo vlastne tento efekt. Keby sme neurobili tento výrez, tak by to robilo tento efekt. Hej, tomu sa chceme vyhnúť. Tak a základná časť je hotová. Už nás čaká iba opracovať hrany, prípadne si to nafarbiť. Niekedy je tá koža nie príliš dokonalá, ale tak je to prírodný materiál, takže nemôžeme chcieť, aby to všetko bolo nejaké úplne, ale že úplne dokonalé. V každom prípade sa ale o to snažiť môžeme, aby to bolo čo najdokonalejšie. Takže teraz nám to treba nafarbiť. Použijem farbu tmavú hnedú. Opakovaním natierov sa mení aj intenzita zafarbenia, takže síce je to tmavo hnedá, ale jedným natierom z nej vznikne iba svetlo hnedá. Takže natier zopakujeme
aspoň 2-krát. Mohol by som dať aj svetlo hnedu, no v podstate skôr či neskôr tá koža aj tak stmavne. Duplom, keď sa použije na tento účel, ako je, aby bola na hrudi, keď sa človek potí, tak to proste jednoznačne od toho potu to bude voľnúť a tmavnúť. Tu môžeme zájsť do tých dierok trošku hlbšie. Nech sú aj kraje dierok pekne zafarbené. Takže toto by sme mali. No, trošku zaleštíme hrany. Zaleštenie hrán je viac menej estetická záležitosť. Aby to nepôsobilo tak surovo, ale trošku úhľadnejšie. A ako som spomínal, je dobré, ak na tom bude čo najmenej drsných častí, aby sa nám to nezachytávalo zbytočne a tým pádom mikrofón nezachytával rôzne pazvuky, ktoré určite nebudeme chcieť mať. Takže ja dám na to ešte jeden nátier, lebo pozerám, že je to dosť svetlé. S tými farbami je to tak, že každá koža, dá sa povedať aj každý kus kože na farby reaguje inač. Hej, to znamená, že keď máte jeden druh farby, jednu flaštičku, tak by som povedal, a natrete ju na rôzne kože od iných výrobcov a tak tá farba stále bude vyzerať inak. Nikdy nebude mať ten istý odtieň. Takže s tým treba rátať. Aj keď pri tak malej veci to nie je až tak podstatné. No, teraz už nám ostáva to nechať len vysunúť a vyhľadiť zadnú časť, vyhľadiť hrany a prednú časť si len nanesieme ochranný krém. Takže koža nám preschla, je taká svetlá. No, z prednej strany ešte nie, ale to nevadí, predná strana má čas ešte schnuť. A my sa môžeme pustiť do vyhľadzovania hrán a zadnej strany. Na vyhľadzovanie používam takýto prípravok, takéto, ja neviem, mlieko, guma, hej, lešťaca guma. Stojí to pár korún a je to vlastne také biele mliečko. Dobre sa s tým pracuje a sú z toho dobré výsledky. Hrany sa dajú vyleštiť, alebo tie plochy sa dajú vyleštiť úplne do vysokého lesku. Takže ideme na to. Je to vodou riediteľné, ale keď to vyschne, tak je to už také vodeodolné, čo v našom prípade bude dobré, pretože
to budeme mať na hrudi a nebudeme mať ani tričko a budeme sa potiť, tak bude lepšie, keď to bude vode odolné, aj tomu potu odolné a moc to nebude ten pot sať. Ako dá sa to riešiť ešte aj rôznymi prípravkami na kožu, s ktorými to naimpregnujeme. Ale hlavne keby sme to neurobili tieto hrany, tak tie hrany by sa časom roztrapkali, nevyzeralo by to dobre. Takže tým, že to zaleštíme s touto gumou, tak tie hrany ostanú už navždy hladké, také úhľadné. No a takisto s týmto urobíme aj zadnú stranu, aby aj tá ostala už navždy hladká. Samozrejme tým nosením na oblečení a tak sa to celé len bude vyhladzovať a bude to stále hladšie a hladšie. Takže hrany máme. No a teraz ideme vyhladiť zadnú stranu. Tu musíme toho použiť trošku viac. Pekne to rozotrieme, takže nám zároveň aj stmavne. Toto je v podstate efekt, ktorý by vznikol aj pri tom, keď tá koža zmokne alebo navoľne od potu, tak to stmavne. No a veľmi jednoducho týmto hladítkom to celé vyhladíme. Či už sa budete snažiť o to, aby to bolo čo najlesklejšie, alebo nie, to už je na vás. V každom prípade je to zadná strana, ktorú pokiaľ si ten mikrofón nedáte dole z krku, aj tak nikto neuvidí. Je to len pre váš pocit. No a takýmto spôsobom to úplne vyhladíme do hladka, aby to robilo čo najmenší odpor pri pohybe. Možno sa teraz trošku trasie kamera. Robím to na nie najstabilnejšom stole, takže tak. Platformu máme urobenú. Na prednú stranu naniesieme balzám, ktorý nám tú kožu zakonzervuje. Tak. Aby sme to mali čo najviac vode odolné.
miesto nám tu v tých dierkach zostalo trošku toho balzamu. Tak to vyčistíme. Aj keď ono to časom aj tak vsiakne. Trošku zrazíme hrany. Oni tým používaním, vyberaním mikrofóniku a zakladaním aj tak sa zaoblia. No, trošku im pomôžeme. Nech je to rýchlejšie. Platforma je týmto hotová. Ešte sa môže nechať trošku preschnúť. Zadná strana je hladká. No už len budeme potrebovať nejakú šňôrku, či už paracord alebo koženú šňôrku. To už je na každom z vás, čo si tam dá. Tak, ja som použil takú staršiu šňôrku, ktorá je síce krátka, ale len na ukážku. Takže platforma na mikrofónik je hotová. Či už to niekto využije, alebo nie. Ak by ste mali záujem, nie je problém ju aj vyrobiť. Nejako sa stále dohodneme, stačí napísať do komentárov. Prípadne si to môžete kľudne vyrobiť sami. Nie je to nič zložité. Je to otázka, ja neviem, pol hodinky, 20 minút. Už ako kto, jaký je zručný. A možno sa to dá vyrobiť aj z niečoho iného. Ja osobne pracujem s kožou, takže logicky prvé, čo ma napadlo, urobiť niečo také z kože.